Kto z vás pozná Ferka a Števka? Ruky hore. Ja. Kto ich vie rozoznať už? Dobre, tak začneme stadeto a povieš mi, čím sú podobní? Tvárou. Čím sa ti? Úsmevom. Úsmevom. Sladkosti dávajú. Sladkosti dávajú. Aké dobré vlastnosti viete ich povedať? Akí sú? Milí a Števka dáva viacej sladkosti. Že sú veľmi milí a láskaví. Je niekto, že čo si pamätáte, alebo čo pre vás také urobili? Zaplatili nám tábor. Potešili, keď bol takto v núdzi. Že keď sme niekde išli pes, tak sme uvideli, že keď sme prišli niekde, tak neviem, zavaril guláš. Čo mi prvé napadne, strašný kopec srandy, veselé kopy, obetavy, to, čo spravili pre Pathfinder, asi málo kto tak dlho vytrval. A čo si spomeniem, tak Fera je typické to, že obieha celý zbor, spýta sa, že či nechceš ísť na vodcák, na rácák a tak, a ty mi nemusíš ani odpovedať, on ťa aj tak napíše. Ale keby ma nebol napísal, tak by som tu už asi nebol. Ako dlho ich poznáš? Od narodenia? Odkedy v podstate som vo zbore a... Za čo by si im rada ešte poďakovala? Za tú ich prácu a čas, ktorý venujú deťom. A že dokážu deťom odovzdať aj tie kresťanské hodnoty. Čo v podstate deti potrebujú. Práca s deťmi určite, ochota a obetavosť, zmysel pre humor, tiež to varenie. Alebo čo tak Možno nebrať tak vážne všetky veci na táboroch, ale že sa tak uvoľniť s tými deťmi a posfandovať, zabaviť sa. Tak, čo mi prvé napadne pri Ferkovi a Števkovi je, že sú to ľudia, ktorí strašne veľa zo svojho času, aj zo svojich peňazí, aj zo všetkého, čo majú, dávajú preto, aby mohli iné deti chodiť na Pathfindera, na tábory, aby mali to, čo potrebujú. A ja to tak vnímam aj, keď s nimi niečo robíme, že pripravujeme deň Pathfinderov a ja proste poviem, že na toto nemáme, ale oni proste sú ochotní si napríklad zobrať celý deň voľno, aby stihli urobiť fašírky pre 200 detí, ktoré prídu. Takže to je Ferko a Števko. Ono je to také rozlišné, Ferko a Števko, ale v podstate ja si myslím, že obidvaja sú takí, že veľmi takí dobrosrdeční, potom sú strašné srandisti, čo je super, potom vedia byť aj takí, že zodpovední, že keď si niečo zoberú, tak si to akože urobia. A také vlastnosti, no majú radi smiech, nemajú radi frflanie, stále sú takí tí pozitívni, že povedia niečo, čo sa dá, skôr ako nie, že sa nedá a tak. Asi dvojicu, s ktorou je vždy sranda a dvoch ľudí, ktorí sú vždy takí optimisti a vždy myslia na druhých ľudí. Radi varia a jedia a majú radi deti. Na čo sa môžem spoľahnúť? Že nikdy nebudem hladná, nikdy nebudem bez odvozu a vždy budem mať asi dobrú náladu, keď budem s nimi. Takže Ferko, Števko, prajem vám veľa šťastia, ešte energie, lásky, zdravia a aby ste nikdy neprestali byť takými ľuďmi, akými ste. A chcem vám veľmi poďakovať aj za seba, aj za všetky, myslím, že ostatné baby, o ktoré sa tak staráte a zaujímate. Za všetko, čo ste pre nás spravili, za to, že niekedy ste nás aj nútili trošku do táboru alebo akcií. Ale vždy nakoniec sme pochopili, že to asi tak malo byť. A vždy to bolo potom nakoniec super a nechcelo sa nám vznikať, ale odísť. Takže myslím, že aj to, keď sa nám niekedy nepáčilo, ako s nami manipulujete, tak to bolo dobré. A asi s tým nemáte prestávať ani naďalej. A ďakujem vám za to, že ste vždy sa snažili tak sceliť náš kolektív a tak, aby sme sa znovu mohli spolu stretávať, lebo možno kebyže to tak nerobíte, tak dnes sa možno ani tak nekamarátime a možno už niektoré z nás
tu ani nie sú. Takže vám za to veľmi ďakujem. Ale Števka si skôr viem predstaviť v kuchyni, než viem predstaviť, ale pamätám si ho vždy v kuchyni, vždy aj bolo navarené, aby bolo dobré jedlo pripravené, zdravé, aby nikto nezostal hladný, takže asi s tým jedlom sa mi skôr spája. A Ferko s tými deťmi. Ferko mi bol vždy takým príkladom človeka, ktorý dokáže veľa vecí obetovať kvôli niečomu, čo má rád. A to sú deti asi vo Ferkovom prípade. Takže... Všetko najlepšie! Ferko a Števko! Hej, 3, 4, ďakujeme! Ferko, Števko! Tak to robí panočky.